špatne, takže to úplne v poriadku. OK, Četerino, ideme si zahrať Hitman 2, je to len prolog, je to len začiatok, čiže nejaká tá demo verzia. Neviem ani, aké to je to, hej. Uvidíme, čo to bude zač, či sa to oplatí a tak ďalej. Ke? Radšej najľakaj ukázal hráčov, ktorých je milión, než hardcore znalcov histórie, ktorých je 500. To je pravda. Však o tom tie hry sú, ale vieš, oni tam proste tvrdili, že idú podľa reálnych eventov. S tým, že trošku to bolo... Oni mali povedať, že nejdu podľa reálnych eventov, ale že sa to proste odohráva v minulosti. Potom by to bolo možno viac znesiteľné pre niektorých tých historikov, alebo pre niektorých takých tých ľudí, ktorí zaznávajú to, že pokiaľ robíš historickú hru, mala by byť dodržaná čo najväčšia korektnosť priamo histórie a nie nejaká politická alebo spoločenská korektnosť dnešnej doby. Čože absolútne s tým súhlasím, je to správne, ale... Je to hra, čiže v prvom rade, o čo ide v hre, je hrateľnosť ako taká. Dobre, poďme vyskúšať tú hrateľnosť. Enter. I'm in. Všetkomu som rozumel, samozrejme. Ideme ďalej. Cca na hodinu to je? Čiže pri mne znamená 2 hodiny? Pretože môj gameplay a tieto veci... Text language. Dáme English? Je tu aj napríklad, že niečo... Není tu po slovensky. Dáme traditional Chinese? Chceme on? On. Son firma. My English very good. Ináč, ja som Hitman jednotku nehral, takže absolútne neviem čo aj ako, takže to bude bardzo ťažké. Rádim, nazdar, vítaj, ahoj. Letím volať. 99. Kde ste boli 99? Polovička z vás ešte nebola. 99. som bol na vojne. To som ja? To som fešák? Takýto fešák som ja? Wow! To je jaká citlivosť, myši, toto. Nevadí. Ja to zvládnem. Dobre, toto je lepšie. ASDV, točí sa mi hlava, ASDV sa mi točí hlava. Welcome to the agent program initiate. Musím sa zadu, či čo? Prečo nevie skákať? Kokus, jak som sa zlakol. Prečo nevie skákať tento baklažán? Má pekne ostrihanú hlavu, že? Mne to trvalo nieco málo pod hodinu a je škoda, že sa nedá vypnúť tá nápoveda? To nevadí. OK, let's go. Dobrý hlas mám. Sa mi ľúbi, keď mám taký hrubý hlas. Daj London? Do you speak London? No, only Manchester. Teraz rozpráva, aký mala deň. Veľmi ťažký, že bola nakúpiť bile a roztrhla sa jej uško na igelitke, akurát keď išla po schodoch. A pomaranče sa jej rozkotúľali. A tak no. Nič, čo by stálo za preklad. Hitman neskáče? Takýto fešák s ohlenou hlavou a zónej s čiarkovým kódom a neskáče? Ináč, zaujímalo by ma, že akú cenovku má na tom čiarovom kóde, vieš, že píp. Polština je skoro slovenčina? Teo, to je to isté, aké by si povedal, čeština je skoro polština. Není to tak jednoznačné. On sa len plíži? Are you jump? No only? This is my son. Are you sure about this? Yes. There are no second chances, Miss Burnwood. Not here. Ja sa volám Burnwood? To by asi v Kalifornii teraz neprijali. A blank slate, antisocial, apathetic and unresponsive. Ja sa na to napijem, čo môžem? Ďakujem. Perhaps I see possibility where others see limitation. Isn't that what a handler does, sir? We'll see. Anyone can kill Miss Burnwood. He still remembers nothing? If he does, he's not sharing. We will check up on his story. The hospital in Romania. In the meantime, ideme do Rumunska. Keep him under close watch. Ja som v Rumunsku bol, sa tu Mare, nádherné. Odporúčam, choďte. Kúpte si nejaký samopal a choďte. Welcome to advanced mission training. This operation originally took place in Sydney. The target was Calvin Ritter, infamous cat burglar, also known as the Sparrow. Čiže Zulu. Infiltrate the yacht, isolate and eliminate your target and exfiltrate, all without arousing suspicion. And remember, as an ICA agent, you are the most dangerous person in any room, but blunt force can get you nowhere in this business, and a true assassin never calls attention to himself. Good luck, initiate. Dobre,
zhrniem to v podstate, mám ísť niekoho niečo, niečím spraviť a mám to spraviť tak, aby o tom nikto nevedel. Sú dve možnosti, ako to spraviť. Normálnou cestou, alebo pozabijam všetkých a nikto o tom nebude vedieť. Use your instinct now to sense the position and movement of people around you and identify your target. Hold CTRL to use instinct. Aha. Toto všetko sú ľudia, ktorých ja musím eliminovať. Dobre, v pohode. Čo keby som pristúpil s takým krásnym východňarským prízvukom k policajtom a povedal, že nech ma pustia donútra? Prečo? A povedz mi, prečo nemôžem ísť donútra? Neotočím sa, just. Už len kvôli tvojim fúzom. Kúkaj sa na ňo! Čo mám robiť? Neviem, vyzerám ako keby mi niekto zrazil oné prémie z výplaty. Dobre, idem preč. Ja absolútne neviem, čo mám robiť, lebo som nikdy nehral jednotku, takže neviem ako sa... Že či ako či ich mám normálne umladiť, alebo čo? Toto bude podľa mňa moja spojka. 100% je toto moja spojka. Čo som vo tvojej bubble? Prečo nemôžem udrieť? Jak sa to udiera, chat? Aha, tady to počkaj, to je zavreté všetko. Skočím do vody? Dobre, ja neviem, čo mám robiť, pretože ho neviem skočiť ani do vody. Teo, ty si to zvládol pod hodinu? Tak ja to mám tak na 4 hodiny. Však ja by som aj išiel dozadu, ale tam sa nedá ísť, chápeš? On sa tuto krčí pri bedničkách. Ja keď kaufla neukradneš bubulku, hrozná. Jako, mohol by si prosím ťa vyviesť? Ježiš Maria, čo je toto za Mongola? Dobre, po schodoch ísť nemôžem. Mohol by som to tadeto preliesť? Volt. That mechanic is in your way. Sneak up and subdue him quietly. Ja by som ho zastrelil najradšej. Alebo zo zadu, že? Ježiš Maria, toto je easy game. That's a first. Might just work though. Snapneck drag disguise. Some people are more observant than others. Not bad initiate. Before you move on, I suggest you hide your tracks. You have a much greater chance of success if your actions go undetected. The toilet should do the trick. Nejaká toaleta, že vraj. Aha. Dobre, ukáž to. Vliezol som si do skrinky? Prečo som si vliezol do skrinky? Zavri za sebou dvere. A tento ruksačík si zober. Aha, nie, nie, to takto funguje. Aha, dobre, ten, no dobre. To si potom oblečem, keď všetkých zabijem a pôjdem von, tak si to oblečem a budem proste jak blázen. Musíš ísť na opačnú stranu od lodi, na kraj to... Jaj tak. Chalani, postupne, postupne. Save and load. Ja potrebujem to aj saveovať, čiže ja to všetko spravím na jeden krát, čiže ja som proste... Saveol som to? Aha, saveol, dobre. Čiže ja som proste... Hitman, nie? Rasty názor, vítaj. Tu mŕtvolu daj do skrine? Ježiš. A to musím? Tá mŕtvola sa nedá dať do skrine, lebo on to dá, že enter a on sám behne do skrine, chápeš? To nejde dať do skrine. Jajha. Ja som, zavral som to bone, zavral som to telo a dostal som za to 25 bodov. Počkaj, nemôžem utekať, lebo človek, ktorý uteká do roboty je podozrivý. Hey, what's up? With a 3D comm, I'll find you suspicious, make sure they don't spot you.
Čiže bielu bodku, keď má na sebe, tak znamená piu. Hold on. That mechanic with his back turned, he's what we call an enforcer. He knows his crew and he'll see right through your disguise. So stay out of his line of sight. Jak vidím, že kam sa kúka, nie? Však teda akože myslím, že čo všetko vidí. Jako, malo by to byť jak na komandos, vieš? Start by locating your target. Intel suggests he's around the bar area. You're in. Well done, initiate. Lenže ja nemôžem takto sa premávať medzi ľuďmi z one s takouto kombinézou. Potrebujem nejakú inú kombinézu. Aha, tento vyzerá byť osamotený. No, není, ten je policajt tam je. Tyko, normálne sa má medzi ľuďmi takéto kombinézy prejaviť, by to nebolo divné? Že všetci tu opekajú one, majú nejaké barbecue alebo tak. Takýto širak by som si mal dať na hlavu, lebo to ma potom není mi vidieť do očí. Neutváram očný kontakt. Toto je môj kontakt, daj ho mám zabiť pred tými... Oh! To je taký istý, jak ja? What's up? That is your target, Mr. Ritter. Unfortunately, the place is crawling with witnesses. I suggest you follow him. See if you can't isolate him. No ale teraz tohto nemôžem obesiť tuto hneď medzi ľuďmi, však tento policajt by ma zastrelil. Hello, sir, you can't go through here. To be expected. Ritter's private deck is off limits for mechanics. If assimilation is the name of your game, you'll need a better disguise. To znamená, že potrebujem lepší oblečet. Ženu asi obesiť nemôžem, že? Počkaj, ale ona tu má bodku na sebe. Pozor, idem. You have been compromised. Ha. Try and lose them and change your disguise. Okay. Pohoď. Dobre. Au! Pištol, daj mi pištol. Ježiš, tieto nápovedy debilné. A teba zabijem. Toto je ono. A teba zabijem. To je ono. Aj teba zabijem. Poď sem. Policajt. No. A už nevie, kto som. Tak. Aha. Aha, jaký škulaví policajti. To sú nie slovenskí policajti toto? Vyzerá to tak. Dobre, čo mám teraz spraviť, keď má one? Tie zelené kosošvorce mám následovať? A tam bol bielý štvorček, tak som myslel, že mám utekať, že ho mám proste zabiť, to je celé. Masový vrah, ten Indiana Jones na Steam možno mal by fungovať? Reko, to, že na Steam ešte neznamená, že nemôžem počítať, či pôjde. Napríklad Commandos mám všetky diely a nejde mi ani jeden. Čo mám robiť? Ja neviem teraz, že či môžem alebo nemôžem. Hey, you, this is not a place for you to be. Zabij ho! Hey, asshole. Čo povedal? Čo mi to povedal? Takýto človek nebude sa so mnou takto baviť. Na to môžeš zabudnúť, kamarát môj. Jak dám preč zbraň? Chat. Dobre. Nikto sa takto so mňou baviť nebude. Tam je, tam rohuje, iba ju pozrieť. Tam v rohu, na záchode. Jo. The pros are here. Chlapci, takúto polievku si ešte nejedli. The target's private deck. Now we're getting somewhere.
Ah, but according to intel, there are ah! forces that picks his own camp. So tread carefully. Prebisi, čo je toto? Neviem, pik, au! To čo bolo? On po nich hodil... To je nefér, oni ich je 8 na mňa na jedného. To je strašne neférové táto hra. Hraje to na Assassina? Dobre, zistil som, že Hitman sa asi... Prečo mám obliať tú klávesnicu? Že Hitman sa asi hrá na tichý mod. Load alebo replay. Dám asi load, nie? Ideme tam, kde som ešte nebol objavený, lebo mám pocit, že odkedy ma objavili, že to nebolo dobré. Oni si dávali na mňa príliš veľký pozor. Akurát tá tetka ma strašne otravuje, že ma prerušuje non-stop. Poď sa. Toto je strašne otravné. Dobre, a teraz mi povedzte, že kde ja zoženiem... Vidíš to? Lebo tu sú biele. A ty si povedal, že mám ísť za tými zelenými. Ja uškrtíme tak. Ty myslíš, že keď má biele galety, že môže vácej? Dobre, teraz potrebujem 6 metrov, ideme sem. Aha! Ty si kuchár? Dobre! Máme radi kuchárov. Ja by som... Tak najprv to asi sa prezlečem. On nemá čapicu. Ja ju nemal čapicu. Unlike mechanics, the cabin crew is allowed upstairs access. I see what you're getting at. Very unorthodox. I like it too. Dáme ho trošku skladiť, lebo mám taký pocit, že ho príliš poison. Poison. Otravili sme im polievku. To je dobre, som spravil, nie? Podľa mňa, 100%. Poison missing, aha, nemám poison. Ináč je dobré, že to môžeš otraviť tieto veci. Throwing items, okej. Okay. Potrebujem zmeniť zbraň a neviem ako. Ako zmením zbraň? Anybody. Somebody. Whoever buddy. Wrench. Toto, jo. Yep. Dobrý deň, máte chrén, ja som včerajší jeleň, ale čapica mi chýba, bez tej čapice vyzerám ako šašo. Uložíme to, pretože mám pocit, že tu sa niečo nekale stane. Skús I? Ja to nebudem hrať po svojom, však hrám podľa tých zelených štvorčekov, jak mi Teo napísal. Nie, však počúvam všetky príkazy. Ritter is another enforcer who picks his own cabin crew. So tread carefully. Aha! Čiže on vie svoju crew, to znamená, ja sa mu nemôžem ukazovať v tvárov v tvár. The target will spot you if you get too close. To eavesdrop on his conversation, try and find a way to blend in. Jak mám blendovať, ty kokos? Back already? Buddy! Blending in, I see. Well done, initiate. How you doing? Attention gain, do kelu. Blendujem. And ten policajt už po mne gánil. So good of you to fly down. Can I offer you a drink? Oh, no thank you. No. Not before 6. My wife is very insistent about that. Je pod papučou, starý je pod papučou.
Nie, nie, kľudne píše chalani práve že. Ideme na Battlefield Docker Marty, nech sa ti darí. Nice impression. If we win, you can fix me a drink. Anyway, sounds like Ritter is about to have a private meeting with the gentleman in white. This could be useful. And how are your kids? Hey, what's up? Pohode. Blendujem. Blendujem, kámo, blendujem. Neviem, či ho mám zastreliť alebo nie. Clearly, Mita doesn't want to be disturbed. Try sneaking around the back. Saw this painting, an original Gorka. Thing is, I think you paint the best. Here, I'll pull the files for you. Not my usual scene technology. Most of my clients are art collectors. So, what is it anyway? Some type of reactor? Well, not just a reactor, Mr. Ritter. It's more of a revolution. Wait for it. 50 years ahead of its time, maybe even more, maybe 75 or 100. I don't mean to boast, but whoever makes it to market first with this reactor will become the... To jak napínavé toto? Well, I'm rooting for you. Now is your chance. Use your silent pistol or the client will notice. Give me a second. It's just on the tip of my tongue. Maybe childhood pet. You could try that. Your target is down. Now head calmly towards an exit. Aha! Čiže... Mám taký pocit, že oni prídu na to skoro ako ja opustím loď. A že to bude aja! Alebo ani nie? The red car marks your exfiltration point. Simply push the button and you're in the clear. Začnú po mne strieľať? Alebo si dovolím sa ešte takto otočiť na celú loď a že haha! Advanced mission training complete. And may I say, elegantly done, initiate. I guess my hunch was right about you. I look forward to the final test. Ono... Takto keď máš nápovedu, táto nápoveda je počas celej hry, alebo nie? Lebo pokiaľ máš nápovedu, tak je to relatívne easy. Nemyslím tu tietku, ale myslím tie štvorčeky a tak, že musíš počkať a observovať, proste sledovať nepriateľa, alebo môžeš teraz zaútočiť a tak, že ti hovorí, kedy zaútočiť. Pokiaľ ti to samotné hre nehovorí a ty nevieš, kedy presne zaútočíš, zaútočíš skorej, tak to musíš opakovať aj miliónkrát. It could be dangerous. I thought that was rather the point, sir. All agents have weak spots, Miss Burnwood. Pressure points to keep them in check. But this one... Aha. Takže takto to je. Perhaps it would be better to... Fuzakel. Give me a chance. Vítaj. Give him a chance. Späť. I will take full responsibility. Takže tá hra je relatívne zložitá, no? It's your show. Dobre, Teo, máme prvú misiu. Je ešte jedna misia, alebo koľko ešte misií? Koľko ešte toho máme? Aha, čiže toto je prvá misia a toto je final test. Čiže máme ešte jednu misiu. Naozaj je to pod hodinku, cca. Aj dajme tomu napríklad zopakovaním, alebo tak. A tá jedna bude dlhšia? Test is based on an authentic 1979 mission. The high point of training director Soda's career. Aha, minimálne 10 spôsoby? The target? To je dobré. Sa mi ľúbi, keď ti hra dáva na výber. Exposed as a Soviet spy. Soda's caught up with Knight at a military airfield in Cuba and eliminated him against all odds. To vyzerá byť ťažšie. Now listen carefully. ICA exams aren't normally this difficult. Not only was the airfield a virtual fortress, but he even added additional guards. Sodas wants you to fail. He considers you a threat, and this way, your unfortunate exit from the program won't raise any eyebrows. Well, if he thinks we're bowing out, he is sorely mistaken. Good luck, initiate. Páči sa mi, keď ti hra dáva viacej na výber. You didn't hear this from me, but I would eavesdrop on the two mechanics just beyond the fence.
Páči sa mi, keď ti hra dáva na výber viacej možností, ako to skončiť, alebo ako to poriešiť. To mám rád od hry. Samko. Ani nie, len sa budeš viacej prezlíkať, ale za 60 eur sa 10 hodín gameplay moc nevyplatí, to má iba 10 hodín gameplayu. Dobre. Knight is leaving Cuba on a Soviet fighter jet, but first he needs to test the jet's safety features. Huh. Say you could somehow tamper with the ejector seat mechanism. You could presumably get Knight to trigger his own demise. That might just work. No okej, okay. Ideme na to. Ideme mu zničiť lietadlo. Dobre. To znamená, že prelezem plot hneď, ako sa henten baklažánik nebude kúkať. Right, let's get you inside. You'll need a fitting disguise. Á, už jedno vidím. Tu sa schová medzi kukuricu, alebo čo je to? Dobre, mám 8 minci, chat. Neviem, ako ju hodím. Aha, dobre, už vidím, ako to hodím. Good. He's distracted. Now's your chance. Krásne som mu potiahol krk. Ja ho potrebujem najprv. Ja aj pištol som tam nechal ležať. To není dobré. Dáme disguise. And they say cash is obsolete. So, this uniform should provide access to the hangar. Good job, Michi. Dobre, postav sa normálne, lebo teraz keď nestojíš normálne, tak je to... Aha! Však ja som ho mohol dať sem. Je rozdiel ho dávať do dumpstera, alebo je rozdiel ho dávať do trávy? Myslím, že nie je asi veľký, či? Dejová línia GTA 5 je na 6 hodín. Však dobre, ale vieš, v GTAčku sa môžeš vyblázniť, lebo tam máš ako free roll. Tuto neviem si predstaviť, že to môžeš mať akože hoci ako, že... Neviem, hovorím, nehral som jednotku, takže sa neviem k tomu nejako extra postaviť. Henten ma vidí. Ja sa potrebujem dostať donútra a henten človek ma vidí. Mal by som ísť asi úplne naokolo. Alebo vyskúšame ísť cez vnútro. Dali nazdar, vítaj. Ja nechci rád jeden level 10 krát, jen abych našiel všetky cesty. To je pravda, Malverko, Serusnok. Som asi nevliezol dobre, lebo to vylezem pri nich, že? Wow, to bolo close. To bolo close. Ojojoj. You're in. Now look around. The safety protocol should be around here somewhere. Safety protocol vidím. I see. In order to make adjustments to the jet and perform the role of safety inspector, you're going to need a mechanic's disguise. Joj, to snad nie. Toľko vražd. Perfect. Now be gentle. He's an actor. Počkaj, on je herec? Ja som nezabil ten target, ja by som ho ináč mal zabiť, podľa mňa. Najprv, počkaj, najprv sa disguise-nem.
tam pnemo sem. Viete čo neviem spraviť? Neviem si zobrať tento disguise, aby som to mal niekde pri sebe, vieš? Aby som to napríklad, keď to tuto nájdu, oni to nepiknú, alebo nebude to pre nich nejaké suspicious, nejaké podozrivé, že je tu tuto tento balíček. Vieš, akože by som ho napríklad položil sem, aby to bolo, aha, víno. Radošinský Klevner. Ideme opraviť lietadlo s oným, s Francúzákom. Vždycky som miloval opravať lietadlo s Francúzákom. To dopadne veľmi dobre. Z opačenej strany, pardon. Right. Now to set the trap. The ejector seat mechanism has been disabled. Kokos, ja som strašne šikovný špión. Ja neviem. We need a tool to re-enable it. Okay. Well done, initiate. I dare say this is an accident waiting to happen. Of course. Tam sa volá, kto fackal. Alebo čo sa tam dialo. Teraz neviem, čo mám robiť, lebo mi to nič nepíše. Locate Jasper... Aha, Jasper je hore. Ideme Jasper... Neviem, či si má dať policajnú uniformu, ale cítim, že áno. Predsa nepo... OK. Predsa nepôjdem za Jasperom normálne, on ako mechanik. Pôjdem ako policajt. Hop. Vybavená vec. To je jasné, že je to klasika, Feno, Serustok. To je klasika, proste rozbiť oné, rozbiť stiačku francúzskym kľúčom. To je to najviac, čo môžem spraviť ako špión. Salutuj mi, ja som vyšší rank. Not even security. Ja som vyšší rank, čo robíš? Čo je toto za vojenskú morálku? Mister, you are currently trespassing. Okay, glad we cleared that up. You can go. Niečo som neurobil dobre. Ja si vlezem do krabice s mŕtvolou? Prečo? Jaj, však okej, okay, dobre. V pohode. Tak ja som to chcel zahrať na policajta, ktorý má vyšší rank a oni ma aj napriek tomu nepustili. To je pekné. To je pekné od nich. A však rank a hodnosť, no. Pardon. Po slovensky, rank. Hodnosť. How's the mechanic today? Ah, okay. Jasper Knight, we gotta go over the safety protocol. Follow me, please. Ugh. Must we really? Is it dangerous? Well, it must be, mustn't it? Why else would there be a safety protocol? I'm not crazy about airplanes. Is it going to do that thing where it flips on its head? I don't like that one bit. Not one bit. Don't worry. You're in good hands. This way, please. It does prattle on, doesn't he? Anyway, you're almost there, initiate. All you need to do is read him the instructions in the manual by the jet, and Knight will take care of the rest. Boy, is he in for a ride. Dáme taký malý tichý sejvík, pretože mám pocit, že tu sa niečo zvrtne. Kde je ten oný? Šašo. Pome. Tu sa niečo zvrtne. Poď sem ty, Šašo. Yeah, whatever, mechanic man. Mechanic man. Okej. Okay. Volaj ma uši a ty si až po uši v blend-in. Jako blend-in? Hey, Mr. Knight. Climb in the cockpit, please. All right. Easy. One. Two. Step at a time. Three. Four. A podľa mňa ho to ečekne hore do strechy. Uvidíš to. Hlava zlomená. Step 1. Strap yourself in. Uvidíš to, že ho odstrelí tou sedačkou. 40 000 IQ tuto. Okay. All strapped in. Step 2.
Locate the ejector seat handle. Yes, found it. Step 3. Pull the ejector seat handle. Right. Here it goes. Pull. I never thought they would use a functioning jet. Good thing you didn't disable his parachute. Anyway, you did it. Excellent work, Initiate. But so does... táto hra bola navrhnutá pre mňa. Ďakujeme. Akože on sa vystrel z lietadla a všetci úplne, že čo sa stalo? Nič, pôjde, že ako salám párky. Dávame si horčicu na kebab. Kvážne? Toto je obrovská nedokonalosť hry, podľa mňa. Ako typek sa ti odstreli z lietadla, hangári sa ti odstreli z lietadla a oni tam stojí ako keby, ja neviem, ako keby došiel kečup alebo niečo. Jako predvídavosť, to už je teraz 50 000 IQ, to není 40 000. Ale to, čo robia animáci, tuto proste ten... Ten put seba záchovy je, dá sa povedať, že nulový. Congratulations, agent. You are cleared for field duty. Gratulujeme, dorazil si, prolog zaplatíte 60 eur. Nemám peniažky teraz, teta. Safety first. Ja aj to ešte takto získavaš body, že čo všetko tam poriešiš, tak za to môžeš získať body. To znamená, že teda môžeš nájsť za nejaké secrety tým a tak ďalej. To je celkom fajn, to znamená, že tá misia relatívne môže trvať oveľa dlhšie. Zaujímavé. Hovorím, nehral som jednotku, takže som nevedel, čo mám očakávať, ale je to celkom fajn až na... Myslím si, že tí animáci sú až príliš nasetovaní na základe svojich postav, na základe svojich pozícií tak pevne, že všetko, čo sa deje okolo mimo, úplne ignorujú. Ale že úplne. I hope you know what you just did. The chopper leaves at dawn. Now get out of my sight. Get out. So what happens now? You go back into the world, disappear, stay on your own and on the move. When we need you, we will contact you. And so does. He played his hand, and he lost. He cannot touch us now. Still, I can't believe we beat him at his own game. If you know your enemy. Quite right. I should tell you, the trail went dead after Romania. Our team found no records of any kind. No name, nothing. I think they called me 47. That's not a name. So make it one. All right. Agent 47. Ja som chcel byť napríklad 339. To je také pekné číslo. Ale budiš. Random event. Accident. Countless possibilities converging at a single. Kukaj na to, on sa volá, kde je do Monaka dostane. Však to nakoniec môže byť celkom zaujímavá hra. Toto by som si vybral, presne toto by som si vybral, takýto snipe. Taký snipe shot niekde zo strechy. To je úplne, že je taká čerešnička toho. Ale je dobré, že tu máš viacej metód na výber. No okej. Nebolo to síce dlhé, mali ste pravdu, že tu zahráme skôr ako do hodiny, ale... Hovorím, nehral som jednotku, takže som to nemal k čomu prirovnať. Podľa mňa to nie je až také zlé.
vlastné cesty, ktoré si môžeš určiť, sa mi na tom ľúbia. Nie som moc fanúšikom takýchto tých stealth hier, alebo také sneak up. Ja na to moc nemám trpezlivosť, ale vyzerá to byť celkom fajn, celkom zábava. Problémom sú pravdepodobne asi tie animácie, ale ono je ťažko povedať, pretože teraz by všetko hovorilo v podstate tá nápoveda. Keby ten tutoriál skončil, tak neviem, či by som to vedel tak rýchlo robiť. Po prípade, koľkokrát by ma odhalili aj na takej malej misii, ako bola henta. Ale vyzerá to byť fajn, ale 60 eur za tých cca 10 hodín je... je to veľa. Je to určite veľa. Takže tak no, uvidíme. Možno na Vianoce budem v nejakej zlave alebo niečo. Potom sa uvidí, že čo aj ako. Ale vyzerá to byť celkom fajn. OK. To je všetko.